Takže zákazník si k nám prišiel dať robiť auto a on nám dal takúto vzorku, aby sme si vedeli vybrať tú správnu farbu na jeho auto. A to je dobrý podnet pre vás, že keď k nám prídete, aby sme vám auto opravili, my potrebujeme nejakú vzorku z vášho auta, tej vaše pôvodnej farby, aby sme vedeli namiešať tú najsprávnejšiu a najlepšiu farbu pre vaše auto. Takže zákazník nám priniesol zrovna túto vzorku. A keď sa pozriete, tak sa vám môže zdať tá vzorka malá. A ja si tiež myslím, že je malá, že by som možno potreboval nejaký väčší kus, tak potom prídem a zoberiem si z auta väčší kus tej farby, aby som vedel zamiešať tú farbu naozaj presne. Takže ja si zoberiem tých vzoriek viacej, aby som vedel tomu zákazníkovi čo najlepšie vyhovieť. Ja si tie vzorky odložím, možno mu ich potom vrátim, ale až po oprave. Takže teraz môžete vidieť, že keď budete potrebovať opraviť vaše auto, ja budem potrebovať vzorku vašej farby, tak ja si zoberiem vždy len toľko, koľko potrebujem. Nič viac, len toľko, koľko potrebujem. Aby nebolo vidieť, že som si zobral niečo z vášho auta, aby to bolo OK, aby ste mohli ďalej fungovať. Takže takto to je. Andrej, prosím ťa, to sú také diely, že to by si mohol spraviť dierky a dať do šanónu, nech tu máme uložené, aby sme mali vzorku, dobre? Lebo ja nemám, vieš, celkom funkčnú tú ruku, tak mi pomôž, prosím ťa.